Projekt Košice 2.0 má 3 základné línie. Tou prvou je data-driven decision making, alebo to, ako mesto alebo ktokoľvek je zodpovedný za politiky mesta alebo za vytváranie nástrojov, ktoré pomáhajú mestskému rozvoju, sa môže rozhodovať na základe dát, ako s tými dátami pracovať, ako chápať kontext a ako chápať to, čo občania potrebujú. Druhá je budovanie kapacít. Tam v podstate sme sa zamerali na 3 oblasti. Jedna je samotný aparát samosprávy, potom sú to občania a samozrejme je to univerzita, ktorá prináša nový študijný program. A treťou líniou sú inovácie, ktoré sú ultimátnym alebo hlavným cieľom tohto projektu aj celého programu Urban Innovative Actions je prinášať inovácie alebo pomôcť mestu inovovať svoj rozvoj alebo to, čo ponúka občanom. V rámci tohto projektu každý, kto chce prinášať buď nové politiky do mesta alebo chce prinášať nástroje, ktoré pomáhajú akémukoľvek rozvoju, že či to je infraštruktúra, alebo je to proste nejaký pozicioning mesta, alebo to, čo mesto robí voči občanom, musí chápať kontext. A na to, aby niekto chápal kontext, mal by mať od tej danej problematike čo najviac informácií a z toho odvodzovať ten kontext, v ktorom ako keby sa tie politiky alebo nástroje realizujú. CXI je Citizen Experience and Wellbeing Institute. Je to analytická alebo výskumná jednotka, ktorá sa zaoberá vlastne 3 aspektami. Prvým sú mestské služby spolu s verejným priestorom a výskumom alebo prieskumom ohľadom mesta. Ambíciou CXI je stať sa rešpektovaným partnerom pre tvorbu či služieb alebo politik, ako keby na úrovni mesta, ale samozrejme to know-how môže poskytnúť aj možno, že aj vyšším úrovňam, povedzme, že kraju alebo štátu. Ale tým základom je mať komplexné vedomie o tom, čo sa deje na území mesta, akým spôsobom mesto nastavuje služby a akým spôsobom tie služby sú doručené a či to funguje. Dáta majú obrovský význam, pretože pomáhajú skvalitniť, zlepšiť proces rozhodovania a tým pádom zlepšujú aj kvalitu služieb a zlepšujú aj kvalitu života obyvateľov. Ten projekt, ktorý ako dneska máme v spolupráci s CIKE, je o tom, ako zlepšiť proste používanie dát, pretože v nejakej miere všetci pracujeme s dátami, ale dnes ten rozvoj moderných technológií umožňuje zber takého typu dát a v takej podrobnosti, akým to povedzme v nedávnej alebo aj dávnejšej minulosti nebolo možné. A jednoducho toto nám dáva znovu ešte lepšie podmienky pre kvalitné rozhodovanie. Úprimne ako treba povedať, že my sme niekde na začiatku toho. Práve aj tento projekt Košice 2.0 nás istým spôsobom naštartoval a akceleroval našu aktivitu v tejto téme. Takže tuto je to v takých akože 65% toho finálu. V podstate tento dolný štvorec nám definuje rozmer toho akvária, v ktorom sa to bude nachádzať. Zároveň toto vlastne nie je spodok, ale to je vrch. V tom vrchu je umiestnený celý mechanizmus, ktorý bude dávkovať piesok a ten mechanizmus je vlastne napojený na senzor, ktorý na Rastislavovej ulici, ktorá je veľmi frekventovaná v Košiciach, bude vyhodnocovať znečistenie priemerné, v podstate znečistenie v meste. Vlastne ten výsledok má byť taká responsívna skulptúra, ktorá bude vlastne postupne v tom piesku míznúť. No a tá idea je taká, že raz za rok ten piesok vymením, to znamená, že rok budem sypať nejaký hnedý šaštín, po roku budem sypať nejaký biely kremičitý piesok, potom zase po roku budem nejaký andezitový, proste nejaký čierny, hej, a vlastne sa nám pekne ukážu tie sedimenty. Aj keď nemám predstavu, že koľko toho bude za ten rok, že neviem vôbec, či to bude 10 cm alebo 30 alebo koľko. Ale počítam, že to je taký projekt, ktorý možno, že nejakých 8 alebo 10 rokov to bude trvať, než sa to dostane do toho štádia, že to proste zastavíme a budeme mať vlastne nejakú vizuálnu mierku toho, že čo sa dialo s tým ovzduším. Takže tie dáta, ktoré idú z toho senzoru, nie len, že ich teda meníme na tie pulzy, ale je spravený taký maličký server, takže keď sa pripojím na Wi-Fi,
tak tie dáta sa vysielajú, aj sa zbierajú. Aj tam je taký jednoduchý graf, ktorý vlastne to zobrazuje. Takže okrem tej takej nejakej vizuálno-pocitovej roviny, že ako je tá socha zahrabaná, tak vlastne na tom akváriu, v ktorom bude vložená, je QR kód, ktorý vlastne, keď si človek naskenuje, tak ho to hodí na server, kde je vlastne vykázané, že za aké obdobie koľko tých spilov vlastne v tom meste sa vyrobilo a tak. To znamená, že nie len, že tie dáta sú ako keby snímané, vizualizované, ale ešte sú aj ako keby vysielané a dajú sa streamovať. To znamená, že potom aj pre nejaké účely nejakých ďalších sympózií alebo workshopov, tak sa dá s tými dátami pracovať. Hej? Aj real-timeovo v podstate, aj s tou databázou, ktorá tam vznikne. Tie dve ďalšie línie, ktoré boli v projekte, čiže budovanie kapacít a inovácie, je niečo, čo pre nás z dlhodobého hľadiska, teda ja v to verím, prinesie zmenu kultúry v rámci toho, ako mesto funguje. A je to kultúra, ktorá by mala priniesť spoluprácu, mala by priniesť, povedzme, že viacej empatie z toho takého pohľadu participácie, alebo že do vytvárania mestských služieb alebo toho, čo mesto prináša, zapája aj iné strany. A to je aj súčasťou napríklad participácie ako capacity building programu, ktorý prebehol na magistráte. A to veľmi súvisí so zmenou mindsetu, že tí ľudia, ktorí sú zodpovední za realizáciu, či už prípravu politika alebo ich výkon, tak musia byť tak nastavení, musia byť empatickí voči potrebám tretích strán, že to mesto nie je izolované, že to je komplexný ako keby organizmus, ktorý v nejakých vzťahoch buduje to, čo sa odohráva na jeho území. Cieľom vzdelávacieho programu Creative City bolo vyvinúť, otestovať a odpilotovať vzdelávací program pre zamestnancov magistrátu mesta, ktorým sme sa snažili zodpovedať si otázku, ako inovovať služby mesta v dobe digitálnych zmien a prudkého rozvoja digitálnych technológií, tak aby sa to prejavilo v lepšej kvalite života pre obyvateľov, rezidentov a návštevníkov mesta. Podoba tohto vzdelávacieho programu sa teda snažila zodpovedať na 3 otázky. Ako lepšie plánovať mestské služby, ako ich inovovať a ako lepšie do toho zapojiť v podstate občanov, návštevníkov mesta, ako to robiť participatívne, ale tak, aby participácia nebola cieľom, ale prostriedkom k tomu, aby sme skutočne dosiahli lepšie, kvalitnejšie mestské služby. To znamená, že vzdelávací program Creative City alebo Kreatívne mesto sa skladal z 3 navzájom na seba nadväzujúcich modulov. Bolo to design thinking, bola to participácia a hodnota za peniaze. Ale nehovoríme len o občanoch, hovoríme aj o iných subjektoch. Povedzme o vysokých školách, že to, čo študujú na vysokých školách, tak je super, ak má praktický priemet. A ten praktický priemet môže byť aj cez mesto napríklad. Keď niekto robí výskum ohľadom kvality života, tak kvalita života najviac môže zaujímať mesto. V rámci projektu Košice 2.0 sme chceli upraviť a zmeniť a vylepšiť študijný program, ktorý máme. Vzhľadom na situáciu s akreditáciou mohli sme iba v rámci existujúceho študijného programu Ekonomika a manažment verejnej správy pracovať so špecializáciami a s obsahom. Nemohli sme meniť názov, ale chceli sme ten študijný program pretvoriť na 2. stupni, ktorý vedie k titulu inžiniera, aby presahoval do budúcnosti. Pretože ten človek, ktorý končí, tak tá predstava niekedy je taká, že čo som študoval, tak to budem potom aj prakticky robiť. Hej, to tak samozrejme nefunguje, lebo svet sa vyvíja. Takže sme uvažovali nad tým, že čo do budúcnosti a vytvorili sme 2 špecializácie. Jedna je laboratórium verejného sektora a druhá je udržateľný rozvoj. Čiže naša predikcia je na základe toho, čo sa deje vo svete, na základe rôznych prognóz, že tie zručnosti do budúcnosti budú založené na údajoch, na dátach. Aj z pohľadu toho, že dnes žijeme v takej post-truth society, čiže žijeme v spoločnosti, kde už pravda nie je až taká dôležitá a my pociťujeme za to zodpovednosť, aby tí naši absolventi pracovali s tými údajmi korektne a podávali dôkazy o tom, aká tá situácia je. Druhá téma toho udržateľného rozvoja súvisí aj s témou well-beingu alebo kvality života, pretože toto sa stáva ako veľmi, veľmi dôležitou témou vo všetkých mestách, krajoch, vo všetkých krajinách. A keď si to vlastne predstavíme, že prečo vlastne ten well-being alebo subjektívna pohoda alebo to prežívanie, spokojnosť tých ľudí je taká dôležitá, pretože spokojný človek podáva lepší výkon v práci, je lepší na tých druhých okolo a takisto vlastne rozdáva vlastne nejaké pozitívne impulzy do okolia,
Kdežto nahnevaný človek, ktorý je naštvaný a pociťuje v sebe nenávisť, tak vlastne šíri takéto negatívne pocity. Pri budovaní kapacít tam sme sa snažili ako keby ten program nastaviť rovnako aj pri meste, aj pri občanoch, že majú tú participáciu, rozumejú tomu, majú design thinking, rozumejú tým pojmom, tým procesom, aby keď sa na budúce stretnú pri akomkoľvek inom probléme, výzve, tak už povedzme, že majú šancu si rozumieť. Kultúrna zmena, o ktorú sa snažíme, ktorú projekt priniesol alebo chce priniesť, je, že ktokoľvek bude vytvárať nástroje politiky na meste, nebude ich vytvárať izolovane. A v podstate to sme si požičali vlastne zo sveta, nazvem to kultúry a kreatívy, je design sprint alebo design thinking ako metóda, ktorá v podstate na problémy nazerá ako keby na výzvy, ktoré v takých lúpoch alebo v iteráciách treba adresovať. Že vy ich pomenujete, potom využite tú metódu viacerých hráčov, ktorí sa na to pozrú, povedia, čo chceme urobiť a potom sa niečo pilotuje a na tom pilote sa ako keby zistí, že či sme urobili dobré rozhodnutie, či tá vec funguje, ak nefunguje, čo treba zmeniť. My sme prešli akýmisi 5 fázami, to znamená, najprv sme mapovali vôbec ten súčasný stav, ako sociálne služby v meste vyzerajú, následne sme sa na to snažili nájsť vhodné riešenia cez formu ideácie. Neskôr sme vytvorili akési koncepty, dovolím si povedať akési prototypy a tie sme potom dali zvalidovať alebo dali sme ich späť k tým používateľom, ktorí ich aj reálne využívajú na to, aby nám dali spätnú väzbu na to, či by to v takomto ponímaní mohlo fungovať a čo by sme ešte potrebovali zlepšiť. Čiže znova sme tých občanov prizvali, aby sa stali aktívnymi účastníkmi v rámci prototypovania týchto nápadov. Bola to práve služba využívania zdravotníckej starostlivosti pre starších občanov v rámci mesta a bolo tam napríklad služba opatrovníctva. Z môjho pohľadu sú to také dva kľúčové faktory. Ten prvý je kreativita a to znamená, že sme sa snažili pozrieť na to, čo už existuje, ako to spraviť v novom nejakom koncepte, aby to bolo efektívnejšie, aby to malo väčší úžitok pre toho konečného používateľa. A druhá vec, prečo možno táto metodológia, je to práve o tom, že za čo najkratší čas prichádzame s čo najefektívnejšími riešeniami, čiže možno práve rozsiahle debaty a porady o tom, ako by to mohlo vyzerať, sme zefektívnili do 2-3 dní a prišli sme s riešeniami. Bravo Hub sú hlavne ľudia. V takom tom zmysle ekosystému alebo komunity. A to je v podstate cieľom toho, čo sme z Bravo Hubu chceli a stále chceme spraviť. A to je živý organizmus zložený z rôznych celkov, ktoré sa navzájom doplňajú a dokážu spolu kooperovať a vytvárať nejakú hodnotu pre svoje okolie. V priebehu tých uplynulých 3 rokov, kedy sme pracovali na projekte, sme dostali do Kultúrparku a do kasárny viac takých tých technických a technologickejších tém, ktoré možno neboli súčasťou tej štandardnej produkcie, ktorú sme tu mohli zažívať v uplynulom období, ale naozaj tie uplynulé 3 roky ukázali, že IT a kultúra dokážu fungovať vo vzájomnej symbióze a obe tie zložky dokážu jedna z druhej vzájomne benefitovať a prinášať pozitívnu hodnotu pre ľudí, ktorí tu pracujú a pre mesto ako také. Do budúcna určite sa chystáme pokračovať v meetupoch, čo sú komunitné stretnutia, kde je naozaj v krátkej podobe odprezentovaná nejaká profesionálna téma a následne tí ľudia sú vedení k tomu, aby medzi sebou networkovali. Tá téma vymedzuje taký, povedzme, že rámec toho, kto by sa toho podujatia mohol alebo mal zúčastniť a ten networking vytvára priestor na vznik nových prepojení alebo nových kontaktov. Potom určite budeme pracovať s FabLabom, čo je zasa fyzický priestor, ktorý úplne najjednoduchšie si ho aj like vie predstaviť ako také prototypové laboratórium, kde ľudia z komunity alebo z mesta alebo v princípe ktokoľvek môže prísť a rozvíjať svoj nápad v jeho fyzickej podobe. Máme tam naozaj zaujímavé zariadenia od 3D tlačiarní cez CNC frézy. Naozaj to spektrum toho, čo dokáže FabLab robiť, je veľmi široké a tam by sme chceli rozvíjať témy, ktoré sú takými presahovými medzi technológiami alebo ITčkom a kultúrou a kreatívou. Zavádzanie vlastne inovácií je do veľkej miery risk. A chuť riskovať nie je typická verejnému sektoru alebo nie je typická mestám. Takže podľa mňa, ak toto sa podarí zmeniť, že mesto pochopí, že môže na nejakých malých úsekoch riskovať, môže tvoriť, môže experimentovať, tak vlastne to je aj spôsob, ako tá kultúra sa môže zmeniť. Jedine cez prežitý ako keby moment.
Že to nedá sa veľmi dosiahnuť v nejakej teoretickej rovine, preto tie piloty sú veľmi dôležité. Že tí úradníci alebo politici alebo aj tie tretie strany, ktoré tam zase je super moment budovania dôvery, že ak sa mesto takýmto spôsobom otvorí, ak otvorí dáta, ak otvorí procesy tretím stranám a tie uvidia, že vlastne ich záujem je zlepšovať mesto, alebo záujmom mesta je zlepšovať služby, zlepšovať procesy, lepšie sa ako keby, bližšie sa dostať k občanom a oni k tomu môžu prispieť svojim know-how alebo svojim servisom, svojim, ja neviem, inovačným nápadom, tak vlastne ja mám taký dojem a podľa mňa sa to aj ukázalo v niektorých momentoch toho projektu, že sa vytvorí ako keby bližší vzťah k mestu.